Vitajte, milí poslucháči a diváci v prvom diele nášho podcastu. Moje meno je Miky Lakatoš a budem vás prevádzať niekoľkými sériami podcastov, rozhovorov s inšpiratívnymi osobnostiami z rozmanitých komunít Slovenska. Témou nášho prvého podcastu je inakosť v rómskej komunite, alias rozmanitá slovenská queer scéna. Ohľadom prvej témy nášho podcastu sa budeme zhovárať s Michalom Končekom. Ahoj, Michal. Čauko, Miky. Ak dovolíš, ja by som povedal o tebe zo pár slov. Michal je 22-ročný Martinčan, študent právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, na ročnej pauze, mladý queer Róm, ktorý verí v lepšiu budúcnosť rómskych, ale aj queer komunít na Slovensku. Michal je dlhoročný aktivista v oblasti ochrany ľudských práv a menšinových práv a keďže sám vyrastal v rómskej osade, rozumie veľmi dobre potrebe byť hlasom tých, ktorí sú nevypočutí. Svoje poznatky a vedomosti v oblasti zúročil aj ako spoluvedúci komisie nediskriminácie druhého ročníka Kongresu mladých Rómok a Rómov 2022. Michal, ak súhlasíš, tak by sme možno aj začali. Jasné, poďme do toho, sa teším. Mičko, mám pre teba prvú takú otázku, možno aj trošku takú, že osobnú, ale budem rád, ak s nami sa podeliš o svoj príbeh. Pamätáš si na svoj coming out? Ako to bolo? Aké boli reakcie ľudí? Ako si to prežíval? Alebo ako to dokázali ľudia okolo teba spracovať? Pamätám si na to, ako keby to bolo včera. Nebolo to tak dávno, bolo to asi tak rok dozadu, čo som akože povedal o sebe, že vlastne budem mať priateľa a nepriateľku. Za mňa to nebol moc coming out, pretože ja to beriem ako normálnu vec, ako keď príde nejaký heterosexuál povedať svojej mame, že mama, mám priateľku. Tak ja som prišiel domov a hovorím, že vieš čo, mama, mám priateľa. Pretože už to bolo aj také nápadné, keď som nebol stále doma a už sa ma pýtali, že kde si, čo robíš stále a ja som nechcel proste v kuse klamať. Tak som si povedal, že OK, asi je na čase im povedať, že už niekoho mám. No a tie reakcie, akože moja mama je strašne otvorený človek, ktorý tieto veci chápe alebo sa im snaží pochopiť. Takže tam som aj trocha vedel, že to bude ako keby v pohode. U otca som už bol taký, že neviem. Neviem, aká bude tá reakcia. Ale tak nakoniec aj mama k tomu dokopala, že Michal, mal by si mu to asi povedať. A ja jej hovorím, že mama, nemôžeš mu to ty povedať? No taká, že asi nie. Tak som išiel za ním teda, podal som mu teda tak, ako to je. A na moje akože očakávanie to bolo fakt, že super. A mám pocit, že teraz obidvaja sa snažia byť ešte lepšími ako boli, pretože sa stále nejako istým spôsobom vzdelávajú, čo sa týka tejto LGBT komunity, že prídu ku mne a povedia mi, že toto som sa dozvedel, alebo tamto som čítal, takže to ma veľmi teší. No a moje okolie, no tak väčšina to už vedela. S takými negatívnymi reakciami som sa ja osobne nestretol, akože tak všade niečo býva, tak som sa aj niečo aj vypočul, ale takto asi, že osobne až moc nie. Akurát jeden môj rodinný príslušník bol taký, že mal s tým taký trocha väčší problém, že sme o tom sa viacej rozprávali, ale akože za mňa to je celkom, že pozitívne. Som veľmi rád, že máš pozitívnu skúsenosť, keďže možno sa stretávame aj s takými názormi, že možno tá rómska komunita je všeobecne nejakým spôsobom trošku konzervatívnejšia, možno práve na nejakú rozmanitosť alebo inakosť. V prípade, ak teda doma syn alebo dcera povie, že teda sa mu páčia chlapci alebo dievčatá, teda práve to pohlavie, ktoré sa má. Komunikujete doma, že úplne otvorene o tej téme, že či ako keby nevytvára to nejaký stres, alebo ako fungujete v domácnosti? Cítiš tam, že to úplne otvorenosť o tej téme? Môžeš úplne otvorene hovoriť o svojej inakosti, akože v bežných veciach každý deň doma? Ako to cítiš? Najprv som o tom tak nerozprával, lebo to bol aj taký trocha strach, že OK, že vedia, ale tak nebudem do toho nejako špárať. Ale počasie som tak pozoroval, že sme naozaj že otvorení, že ja teda doma hovorím, že všetko, vedia všetko, rozprávame sa o tom úplne otvorene. Akože je to taká podľa mňa aj trocha, že nie že generačná trauma, ale predsa len boli vychovávaní v inom systéme, ako sme my, nemali tú možnosť vidieť svet, ako ho vidíme my. Proste boli ako keby v takej bublinke, kde bola iba práca a to bolo podľa mňa asi všetko.
Takže na to ísť treba určite aj pomaly, čo sa týka tohto, pretože ono to chce fakt, že časť, veľa rozprávania, veľa nervov, veľa hádok, si myslím, že aj keď sa s niekým pohadáš, tak ono to má nejaký ten proces, kedy si niečo asi v hlave povieš, že OK, že pohádali sme sa, ale niečo mal pravdu. Čiže také bujare, hej? Že... Áno, presne. Takže my doma sa rozprávame o všetkom, bez toho, aby som sa ja cítil nejako zle. Ešte si Miško spomínal, že ten tvoj coming out bol spojený ako keby tým oznámením, že máš priateľa. Teda ako to brala rodina, že teda hneď spolu s tým coming outom si oznámil, že teda máš priateľa. Stretli sa aj s tvojim priateľom, tvoji rodičia? Tak keď som to takto povedal, že mám priateľa, tak mama mi povedala, že ja viem. Som pozrel, že ako to ty vieš, mama? No taká, že mami vedia všetko, že neboj sa. A áno, stretli sa s ním aj moji rodičia, teda skôr mama sa s ním stretla. Boli sme na káve a bolo to akože fajn posedenie si, ja myslím, takže to bolo fajn. Super, ja by som možno aj že rád premostil ako keby tú vec, ktorú si naposledy povedal, že samozrejme, že predtým, než ste začali svojim priateľom chodiť, tak ste sa spoznávali alebo teraz stretávali. A možno na to ako keby zameraná aj ďalšia otázka, že či sú slovenské queer komunity otvorené aj pre queer Rómov. Ako to vnímaš? Respektíve možno, aký si mal skúsenosti, alebo ako si prežíval možno spoznávanie s tvojim priateľom, frajerom, alebo aké má skúsenosti vo všeobecnosti so styku s queer komunitou ako Róm? Akože ja som najprv čakal, že to bude také lepšie, ako keď chápeš, že poviem si, a tí ľudia sú takí ako ja, že určite to bude také, že v pohodičke, že pokecame si alebo niečo také, ale tak opak bol pravdou. Nevždy, ale stáva sa, že mi aj prídu také nepekné správy, kedy si poviem, že ten človek asi nemá žiadny mozog, keď to dokáže napísať. Takže áno, stretávam sa s tým, že by ma aj otudovali aj v tejto našej komunite, čo mi príde smutné, lebo akože... Keď hovoríš o odsudzovaní, ako sa to prejavuje? Alebo čo ti tí ľudia hovorili, písali, hej, keď si sa priznal, že si Róm? Tak na to, že si Róm, tak si čistotný, alebo tak vyzráš čistotne, alebo na to, že si Róm, tak vieš celkom dobre písať. Alebo aj keď niekoho si odmietol, hej, že proste si napísal, že nemáš záujem, alebo si neodpisoval, tak ku koncu, že a ty si Romák. A Miško, čo si myslíš, že kvôli čomu toto, akože možno aj tí ľudia ako keby majú stále v tých hlavách, prečo majú ľudia stále tie predsudky, hej, že možno aj tí, ktorí máme, že oveľa bližšie, že ako keby nutne cítime, že tí ľudia možno nám viacej budú rozumieť, ale aj tak sa možno stretávame s týmito vecami, čo hovoríš. Prečo podľa teba to majú ľudia v hlavách? Ono to môže byť tým, že s tým vyrastali od mala doma, že to počúvali, alebo sa im stala nejaká vec práve s Rómami a že si nejako povedali v hlave, že asi každý takýto bude. A ešte možno médiami, že ako ukazujú tie médiá, že nás. Myslím si, že to bude aj týmto spojené. Takže myslíš, že práve ten mediálny obraz, ktorý ako keby, povedzme si otvorene, není ako keby možno, že silno naklonený k prezentácii, ako keby práve tých úspechov rómskej komunity alebo tej rozmanitosti rómskej komunity, môže byť práve akoby faktorom toho, že aj tá komunita, kde človek očakáva, že bude vypočutý, prijatý, vytvára takéto predsudky? Samozrejme, tak vieš, v médiách neukážu nejakého vzdelaného, slušného Roma, ktorý sa snaží mať lepší život, ale radšej pôjdu na osadu, kde ukážu proste nejakú scénku a dajú tomu napis, že tam robí zo psov maste. Vieš? A keď to vidí proste celé Slovensko, tak väčšina si nepovie, že ono to nebude pravda, ale skôr si povedia, ja som to vedel, že niečo také na tých osadách práve robia. Takže určite za to môžu tie médiá, že ako nás ukazujú. Možno ešte taká otázka, že keď si ako keby snažil nadviazať kontakt s tou slovenskou mainstreamovou queer komunitou, aké si možno mal potreby, hej, že čo si očakával, že teda tá komunita ti ponúkne, alebo kam sa dostaneš, alebo čo ti to prinesie. Aké si mal očakávanie, alebo pocity z toho celého? Asi moje najväčšie očakávanie bola ľudskosť, si myslím. Že si čakal, že ľudia k tebe budú ľudskí, čo v tejto dobe je fakt, že si vážim ľudí, ktorí sa vedia spraviť ako ľudia a nebudú sa hádať do jedného vreca, nebudú sa ponižovať, alebo si proste, vieš, nadávať. Toto som očakával, aspoň tú empatiu alebo priateľskosť, kde proste som sa ja naučil za tieto roky, že fúha, že asi si budem dávať pozor na to, že s kým si budem písať, ako ten človek vyznie, aká energia z neho ide, pretože ono nás to všetkých nejakým spôsobom ovplyvňuje, tá energia človeka.
Možno aj preto som sa pýtal, že ako keby, aké boli tie tvoje očakávania, hej, keď si sa spoznával s tou mainstreamovou queer komunitou, pretože možno chceme prepojiť na to, že všetci máme nejaké potreby, hej, nejaké bežné potreby, že všetci sa potrebujeme cítiť komfortne, bezpečí, byť vypočutý, objatý alebo nejakým spôsobom dostať priestor na to, možno povedať svoj príbeh, svoje záľuby, spoznať možno ľudí, ktorí fakt, že možno poprvýkrát v živote nám rozumejú. A možno aj tá ďalšia otázka, ktorú sa ťa chcem opýtať, je, že myslíš si, že queer Rómovia a queer ľudia ako keby z tej väčšinovej spoločnosti majú iné potreby? Hej, že máme my queer Rómovia iné potreby alebo očakávame niečo iné od styku s queer komunitou ako queer ľudia z väčšinovej populácie? Tak samozrejme, vieš, tak teraz si Róm a si gej, tak riešiš nielen to, že sú rasisti niektorí ľudia, že sa k tebe správajú nie dvakrát pekne, ale teraz čelíš proste aj homofóbii alebo existenčnej krízy, proste, kde riešiš svoj život, prácu a takéto veci, tak chcel by si nájsť nejaký komfort aspoň tej svojej komunite, kde proste prídeš a povieš si, že tunak ma nikto nebude odsudzovať, tunak som proste v bezpečí s tým, že som kto som. Takže, no. Takže možno keď akože queer človek, queer Róm človek, teda ako keby sa snaží dostať do tej queer komunity, myslíš si, že práve ako tie atribúty, že konečne dostať sa do priestoru bezpečia, akceptácie, že konečne sa chcem dostať niekam, kde ma nebudú odsudzovať kvôli farbe mojej pleti, kvôli mojej inakosti, že je ako keby tá potreba Rómov dostať sa na bezpečné miesto, bezpečný priestor ako keby silnejšou potrebou ako ostatných queer ľudí, alebo ako to vidíš? Ja si myslím, že určite áno. Tak vieš, akože však možno to poznať z vlastnej skúsenosti, že takto v bežnom živote sa aspoň ja stretávam aspoň s tým rasizmom každý deň aj s tou homofóbiou. Tak samozrejme, že budú chcieť byť niekde, kde sa nebudú cítiť nejako takto zle, vieš, že budú tak sa cítiť, že dobré, že fajn, že tu som v bezpečí. Čiže sa opýtam, my sme sa už predtým tiež spoločne spolupracovali na rôznych veciach, tým pádom trošku ťa poznám, tak viem, že si hovoril často o tom, že ako byť súbežne Rómom, aj gejom, alebo teda queer predstaviteľom, že akoby robí to strašne veľký možno myšunk v hlave človeka, že čo sa týka ako keby tej seba identifikácie, hej, že som Róm, som zároveň gay, som zároveň queer, alebo že aké to je, že čo to robí s mladým rómskym človekom, hej, v slovenskej spoločnosti byť zároveň dvakrát menšina. Ako si to prežíval, že byť naraz Rómom a gejom? Aké si mal pocity? Tak bolo to najprv ťažké, to bolo. Najprv, keď dospievaš, si uvedomuješ tie faktory, že asi ťa budú odsudzovať. Za to, že si Róm, za to, ako máš pokožku, aké máš oblečenie, odkiaľ si. Takže toto ti trvá niekoľko rokov, kým sa úplne tak príjme, že dobré. Kým príjme, že si Róm, hej? Áno, že jedna vec. Kým si povie, že je iba na mne, že ako ja budem žiť, či pôjdem študovať, či nepôjdem a že ja musím byť spokojný sám so sebou a byť hrdý na to, že som ten Róm. Kedy to bolo, Miško? Keď si povedal, že OK, toto som ja, akceptujem sa a idem do toho, som Michal, som Róm. Kedy to bolo? Ako to bolo? Akože bolo to dosť dávno, pretože pred pár rokmi som začal riešiť také moje vnútorné komplexy, kedy som naozaj začal riešiť tie moje vnútorné problémy, kde som začal objavovať sebalásku a keď, to je také moje motto, keď máš samého seba, máš všetko, čo potrebuješ. Takže bolo to pred pár rokmi, mohol som mať tak 17-18 rokov, sa mi zdá. No a ten fakt, že ja som Róm, nezmením. Vieš, takže ono to je aj také, že prijatie toho, že toto nezmením proste a v konečnom dôsledku vôbec neznamená, že či si Róm, alebo majorita, alebo neviem odkiaľ proste. Ak si dobrý človek, tak je úplne jedno, že odkiaľ si a čo si. Hej, ale možno by sme poukázali na to, že veľa sa hovorí o tom, že ako keby priznať si, že som gay alebo som queer, že ako keby v tom mladom človeku to nejakým spôsobom sa tvorí, nejako to trvá, kým ako by ten človek sa dostane tomu bodu, že povie teda jedného dňa, že OK, toto som ja. Myslíš si, že byť zároveň Rómom a gejom ako keby sťažuje nám tú situáciu, pretože najprv sa musíme ako keby popasovať s tou ako keby identitou etnickou, že som Róm, hej, dospieť do toho bodu, keď si poviem, že som Róm, ale
kedy mám čas uvažovať nad tým, že doprčí som aj gej, hej, že robí to niečo s mladým človekom, keď naraz sa musí popasovať s dvomi že obrovskými zážitosťami v mladom veku. Ako si to prežíval? Akože ten moment proste príde vyhorenie, kedy už sám nevieš, na čo máš myslieť skôr. A samozrejme, že bolo to aj ťažké prijať toto všetko, že OK, že veľa vecí proste naraz v mojej hlave. Ale no časom si to proste nejako dokážeš v tej hlave aj urovnať sám. Nemôžeš hlavne riešiť tieto dve veci naraz, musíš si sám povedať, že OK, poďme najprv riešiť túto jednu vec, a keď s touto vecou budem spokojný, môžem ísť na tú druhú, pretože riešiť dve veci naraz, ktoré proste ti robia v hlave iba myšmaš, tak to proste nemá zmysel riešiť naraz. A čo pomôže myškom? Pomôže pomocná osoba? Pomôže rodič? Pomôže niekto, kto s tebou si môže sadnúť a prebrať to? Čo tebe pomohlo? Samozrejme moji priatelia, takže určite toto, ak sa máš porozprávať dobre so sestrou, alebo s bratom, s kamarátom, s kamarátkou, určite to doporučujem. Netreba nechať veci v sebe, lebo držať sebe pocity je ako časovaná bomba, ktorá proste jedného dňa vybuchne. A bude to ešte horšie, ako to bolo na tom začiatku, keď si mal v sebe nejakú pochybnosť. Super, ďakujem, že si takto ukončil odpoveď možno na túto otázku. Pretože chcem sa trošku vrátiť ako keby úplne na začiatok nášho rozhovoru, kde sme sa rozprávali o coming oute. A chcem ako keby možno počuť aj tvoj názor, alebo čo by si odporúčil mladým queer ľuďom, ktorí ešte ako keby neurobili ten veľký krok, neprišli s coming outom, alebo stále vnútorne nejak burcujú ako keby s tým sebauvedomením svojej inakosti, rozmanitosti. Že čo by si mu odporúčil? Ako urobiť coming out? Kedy urobiť ten coming out? Je také niečo, že správny čas na coming out? Ako to vnímaš? Tak asi v prvom rade by som chcel povedať týmto ľuďom, že nech si sadnú, nech sa nadýchnú, vydýchnú. Nie sú ľudia z inej planety. My sme všetci takí rovnakí. A správny čas je na tom proste... A ja by som sa asi zabezpečil, ak by som nevedel, že ako to je u rodičov, či s tým budú v pohode, alebo ak viem, že moji rodičia sú homofobní, vyslovene, že majú k tomu nenávisť, počkal by som si, kým sa neodsťahujem. A kým nebudem vedieť, že mám to svoje vlastné bezpečné územie, kde sa môžem vrátiť. Alebo záleží potom, že ak tí rodičia sú takí, že v pohode a že vedia, že by sa to dalo, že by to prijali, tak by som si s nimi spravil nejaký pekný večer alebo pekný víkend. Rozprával sa s nimi o emóciách a takéto veci a potom by som im to nejako tak povedal tak lightovo, že aby aj tí rodičia na to mali často nejako spracovať a aj vlastne aj ja, pretože určite to je dlhý proces a náročný, hlavne psychicky. Možno sú v nejakých inštitúciách, organizáciách alebo nejakých pomocných nejakých, či poznáš možno nejaké organizácie alebo skupiny ľudí, alebo niekoho, kto ako keby aktuálne akoby pomáha s týmto, ako mladým queer ľuďom? Akože viem, že na Slovensku je niečo takéto, kde pomáhajú a ono sa tu dá všade vyhľadať aj na internete, že ak by človek chcel, tak určite tu niečo nájde aj na Slovensku, je sa mi zdá. Požiadať o pomoc? Samozrejme, vždycky je to v pohode a nie je to žiadna hanba. Každý z nás potrebuje pomôcť. Ak kto hovorí, že nie, tak klame samého seba, si myslím. Super, ďakujem ti pekne. Tiež sme sa už hovorili o tom, že aké majú Rómovia potreby, hej? Alebo teda queer Rómovia potreby v porovnaní možno s queer všeobecnou populáciou. Zhodli sme sa, že možno pre nás sú možno viacej ako keby dôležitejšie tie faktory, ako je bezpečnosť, konečne byť niekde, proste, kde sme akceptovaní, vypočutí, kde sa tak trošku môžeme vysťažovať, posťažovať a možno získať aj nejaké rady ako ďalej. Určite vnímaš aktuálne dianie na Slovensku alebo ako keby tie situácie, ktoré sa odohrali posledný rok alebo posledné roky aj v súvislosti s queer komunitou na Slovensku. Aký máš možno názor na tie situácie, ktoré sa tu posledný rok a posledné roky dejú na Slovensku, čo sa týka prezentácie alebo životnej situácie queer komunity na Slovensku? Ako to vnímaš? Veľmi zlé. Aj sa trocha hanbím za to, že ako je na tom Slovensko, pretože keď som žil v Nemecku a tam sme sa bavili o takýchto témach, tak oni boli reálne že zhrození z toho, čo sa tu deje, ako toto o tomto hovoria. Že na tej jednej strane sa hanbím za to, že stále sme takto tu na tom Slovensku, že vôbec nič sa tu ako keby nemení, keď sa na to takto ja pozriem. A neviem, je to tu dosť smutné, že ľudia nevedia nechať ľudí žiť.
Čo je problém, Michal? Čo vnímaš ako problém? Čo nám tu chýba, aby sme sa cítili všetci, že doma? Že proste vo svojej krajine, hej? Že doma. Čo nám tu chýba, aby sme sa my queer ľudia cítili, že dobre na Slovensku? Rovnaké práva, čo sa týka proste normálne ľudské práva, vieš? Proste bez toho, aby si išiel so strachom do klubu, alebo proste večer von s priateľkou, alebo s priateľom, že ti niekto napadne, alebo proste pokrikovanie na uliciach. Toto sú proste obyčajné veci, ktoré by mali byť samozrejmosťou. Čiže sa bojíme o holý krk, hej? Áno, presne tak. Bojíme sa proste o svoje vlastné životy, doslova. Čo ešte nám chýba, Michal, aby sme sa cítili, že doma? OK, cítime sa nebezpečí, však vidíme, že tu boli rôzne útoky na queer komunitu posledné roky, reálne fyzické, už sa to vyhrotilo aj do takej situácie. Ale čo ako keby pomôže? Že potrebujeme pracovať s verejnou mienkou ľudí? Potrebujeme prijať nejaké legislatíva ako študent práva? Povedz nám, čo by ako pomohlo? No určite tie práva, ako páry, ktoré sú v manželstve, aby sme mohli mať tieto práva aj my. To by nám veľmi pomohlo. Alebo proste aj tieto médiá, ako nás predstavujú, že oni si vždy nájdú niečo, kde vyzeráme v tom najhoršom svetle, to dajú do tých médií. No a ľudia to proste vidia, povedia si, no tak toto nechcem, aby moje dieťa videlo, alebo aby v tomto vyrastalo. Takže taktiež ten mediálny obraz, že je cielený, útočný a zobrazuje práve to najhoršie, ktoré asi sa nachádza v každej skupine ľudí. Áno. Miško, ja ešte na záver našej debaty by som ti vytvoril možno aj taký voľný priestor, že čo by si ako tí mladí vzdelaný Róm, queer Róm, odporúčil všetkým tým mladým ľuďom, ktorí sa aktuálne hľadajú po svojej identite, možno plánujú svoju budúcnosť. Čo by si možno tým takým mladým ľuďom na úplnom začiatku svojho života odporúčil ty? Asi by som iba povedal, že nech sa trocha pozastavia, nech sa vydýchnú. Proste učíme sa, rastieme celý život. A nech si na toto proste dajú chvíľku času, pretože ono to je naozaj na dlhšie spracovanie. A hlavne sa nemôžu hanbiť za to, kto sú. Mali by byť na seba hrdí a byť fakt proste pyšní na to, že zvládli tento celý život s tým, že bojujú, kto sú. Podľa mňa to je niečo úžasné a zaslúžili by si nejaké ocenenie alebo aspoň to objatie. Takže ľuďom, ktorí teraz bojujú so svojimi vnútornými myšlienkami, hovorím vám, že proste bude to lepšie a proste verte si. Super, ďakujem ti krásne. Miško, myslím si, že pre dnešok sme naplnili spoločne náš vysielací čas. Som strašne rád, že som mohol mať možnosť dostať sem do nášho spoločného štúdia a mohli sme sa spolu zhovárať o fakt takej o fakt vážnej téme a o pohľade mladého Róma na queer tému a queer Rómov na Slovensku. Milí diváci a poslucháči, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si pozreli náš podcast a tešíme sa na budúce. Dovidenia.